takého mladého veku, ale myslím si, že môžu, ak sa im to podáva takým zaujímavým spôsobom alebo im zrozumiteľným spôsobom. Takže ja tu mám niekoľko možno návrhov. Najcennejším zdrojom, ktorý všetci učitelia majú, sú iní učitelia a bez spolupráce je náš rast obmedzený na naše vlastné perspektívy. Táto myšlienka sa mi zdala úplne úžasná, pretože si myslím, že učitelia, ak sa pripravujú na svoju prácu, na svoje vyučovanie, tak hľadajú rôzne zdroje, hľadajú, vymýšľajú niečo nové. A myslím si, že na čo vymýšľať niečo nové, keď už všetko je možné, je vymyslené, stačí si to len zobrať a použiť. A naozaj si myslím, že iní učitelia sú pre nás cenným zdrojom a možno, že aj dnes nájdete niečo, čo bude zdrojom vašej inšpirácie pre vašu prácu. Tu sú niektoré moje stretnutia s vedou pre prvý stupeň základnej školy. Niekedy úplne, keď som začínala, bolo to také spontánne, že som si vymyslela nejaký pokus alebo som si našla nejaký experiment, niečo, čomu sa hovorí bežne veda. A zrazu sa mi začalo objavovať kopec možností. Vstúpili mi do života mnohí ľudia, ktorí sú dnes mojimi priateľmi a ktorí mňa dokážu veľmi inšpirovať. Tak mojou veľkou inšpiráciou bol Pohár vedy, neskôr vám o tom porozprávam viac. Festival vedy a techniky AMAVET v Bratislave. Labák z AMAVETu, takisto Festival štyrov živlov, ktorý organizuje AMAVET. Kúzelná fyzika je zdrojom, obrovským zdrojom inšpirácie pre mňa. Ďalej sú to vedecké brlohy, vedeckáreň. To je vlastne už môj projekt, ktorý ja mám pre menšie deti alebo pre mladší školský vek. Rôzne vstupy v letných detských táboroch. Potom je to Noc výskumníkov, Global Science Opera, ktorú sme robili a kopec ďalších, na ktoré som si možno ani nespomenula, ale aj pre krátkosť času som ich tu nedávala. Takže tu sú také najdôležitejšie momenty, ktoré mňa najviac inšpirovali a myslím si, že aj vy si tam určite nájdete niečo, ak budete mať záujem o takéto vyučovanie. Festival vedy a techniky AMAVET, to je vlastne súťažná prehliadka vedatorských projektov žiakov druhého stupňa základnej a strednej školy, základných a stredných škôl. Je to tzv. Posterová prezentácia a my sme sa tam zúčastnili ako nesúťažný stánok. Neskôr vám o tom porozprávam viac. A takisto z dielne AMAVETu veľmi zaujímavý produkt je Festival štyroch živlov, ktorý je niečo veľmi podobné ako Festival vedy a techniky, ale je to určené aj pre kategóriu prvého stupňa základnej školy, čo je veľmi zaujímavé, pretože nájsť nejakú inšpiráciu a motiváciu pre alebo súťaž pre tieto malé deti je veľmi náročné. Nakoľko naozaj je to možno zaujímavejšie už niekde na strednej škole, už sú tam nejaké iné výsledky, ale myslím si, že aj pre tých malých je veľmi dôležité, aby mohli niekde, aby mali možnosť niekde sa prezentovať, ak už niečo majú pripravené, niečo majú zažité. Ja som si tu dnes pozvala aj dvoch mojich absolventov, ktorí vám možno porozprávajú o tom, čo oni zažili počas nášho spoločného času, ktorý sme trávili na prvom stupni. Ale aj potom neskôr na druhom stupni, kedy som ich už neučila, ale kedy za mnou chodili len v rámci krúžku alebo v rámci tých vedatorských projektov rôznych. Tuto máme Pohár vedy. Je to medzinárodná súťaž. Organizuje ju Česká republika. A ja som sa s Pohárom vedy stretla už asi v roku 2015, myslím, prvýkrát, ale to už bol, mám pocit, tretí ročník, práve cez AMAVET. Bolo to úplne spontánne, jednoduché rozhodnutie. AMAVET rozposlal tradične riaditeľom do mailu pozvánku na súťaž. Náš pán riaditeľ, predpokladám, že u vás sa to deje podobne, to rozposlal učiteľom a ja som prihlásila deti. Nevedela som, do čoho idem. Jednoducho sa mi páčil názov, Pohár vedy, prihlásila som ich. Je to korešponenčná súťaž, má 4 kola, to znamená, že ju môže robiť ktokoľvek z ktorejkoľvek časti republiky. A korešponenčne súťaž spočíva
z takých troch oblastí. Je zameraná na tvorivosť a kreativitu, to je jedna časť úlohy. Potom je tam teoretická časť a praktická časť, kedy tie deti naozaj riešia kreatívne rôzne zadania. Veľmi ich to baví. No a nám sa hneď prvý rok podarilo postúpiť na medzinárodné kolo do Českej republiky. Dokonca sme ho tam aj vyhrali. Toto je vlastne na týchto prvých troch fotkách sú žiaci, ktorí boli na tom medzinárodnom kole. A na tých ďalších dvoch sú to už ďalší mladší žiaci, vlastne o 4 roky mladší, ale v podobnom veku tam boli. A bol to naozaj obrovský zážitok pre nich, pretože oni zrazu ukazovali na stánku alebo aj na tom pódiu to, čo robili 4 mesiace, čomu sa venovali, a bolo tam takmer 200 súťažiacich v 20, mám pocit, 4 tímoch. A zaujímavé je to, že táto súťaž je tímová. To znamená, že tie deti, oni nie sú na prvom stupni možno zvyknuté pracovať v tíme, alebo my často zavádzame, alebo robíme rôzne činnosti v skupinách, takzvaná skupinová práca to je. Ale tie deti, aspoň z mojich skúseností, to nemajú veľmi radi. Naozaj si musia zvyknúť na tú myšlienku, že nebojuje za seba, nesúťaží za seba, ale je tam za tým. A to je veľmi prínosné, si myslím, pre deti do budúcna a do života pracovať v týme. Pretože všetci dobre vieme, že za prvé je to jednoduchšie pracovať v týme, ale aj človek dokáže oveľa viac, ak má dobrý tým, že nemusí robiť sám. Je to veľmi náročné. Takže tu sú vlastne fotky z Pohára vedy v Českej republike, v Nymburku. No a tuto sú naše badateľské projekty, to sú badateľské chvíle, ktoré sme práve bádali a riešili Pohár vedy, kde žiaci majú stále nejakú tému a majú riešiť nejakú úlohu. Ja už som to spomínala, že v tej prvej časti je to tvorivosť a kreativita, tam sa zvyčajne buď predstavuje tým, alebo sa tvorí nejaké logo. Takisto oni sa tam veľa naučia, pretože zistia, čo je to logo, ako sa tvorí, čo by tam mohlo byť, nemohlo byť a tak ďalej. Predstavujú tým, musia vyriešiť, čo je dôležité. Majú veľa, veľa priestoru na to, aby sa mohli realizovať. Potom je to teoretická časť, to znamená, že naozaj my na tom prvom stupni nemáme také vedomosti, aby sme dokázali riešiť, ja neviem, Newtonov pohybový zákon alebo niečo podobné, ale na konci tej súťaže zistíme, že naozaj sme to vyriešili svojím spôsobom jednoduchým, samozrejme, že nie na takej teoretickej úrovni, niečo si naštudujeme, alebo si to tie deti teda nájdu na internete, v učebniciach, mnohokrát aj idú za staršími spolužiakmi, za pani učiteľkou alebo tak. A potom riešia, skúšajú, bádajú. Väčšinou je to tak, že oni, je to viac menej pokus a omyl, a na základe toho, čo už naštudovali, sa oni potom dopracujú naozaj k tomu výsledku, ktorý je žiadaný. A v tej tretej časti, to je tá praktická časť, tá je vždy najzaujímavejšia a to vždy oni chcú začať. Potom ale zistia, že potrebujú niečo doštudovať, takže sa vrátia. Ale tam je vždy nejaký pokus, ktorý je zadaný, ten si oni vyskúšajú a potom na základe tých znalostí, ktoré získajú, si vymyslia vlastný pokus na ten istý jav napríklad. Takže je veľmi zaujímavé ich pozorovať. Ja sama, pre mňa je to vždy veľkým zážitkom, kedy vidím, keď napríklad začínajú ako prváci, ako druháci, vtedy riešia viac menej len pokusy, ale už ako tretiaci a štvrtáci dokážu naozaj vyriešiť tieto zadania viac menej samostatne. Už ja ich už naozaj len trošinku nabádam a vediem a oni sami chodia s nápadmi, sami si vyhľadávajú, už sa naozaj dokážu sami pohybovať v tomto svete, dalo by sa povedať. A my dokonca nepracujeme, máme možnosť byť aj v labáku fyzikálnom, ktorý teraz takže momentálne ani nie, ale väčšinou všetky veci riešime v triede, pretože všetky tie pokusy, ktoré ja robím s deťmi,
počas tých 4 rokov, kedy sú so mnou, a je to na rôznych predmetoch, nie je to len na krúžku, tak všetky tie pokusy robíme v triede. A sú to tzv. Debrujárske pokusy, to znamená, že nepotrebujeme k tomu žiadnu techniku alebo nejaké komplikované prístroje alebo drahé nejaké pomôcky. My naozaj používame to, čo máme v zásuvke, to, čo nájdeme doma v komore, to, čo sa dá bežne dostupne kúpiť, často sú to potraviny, vtedy takisto sa tí žiaci učia nejakým pravidlám v tých labákoch, aby tie potraviny neochutnávali a tak ďalej. Takže oni získavajú aj takéto zručnosti, ktoré si myslím, že neskôr v budúcnosti určite využijú a budú už pripravení na nejaké laboratórne práce, napríklad na chémii alebo na fyzike. Jednou takou úlohou, ku ktorej ja ich veľmi často vediem a tlačím ich k tomu úplne od prvej chvíle, od prvého experimentu, ktorý spolu urobíme, je, aby si tie deti viedli badateľský denník. Oni v tom prvom ročníku ten badateľský denník vyzerá úplne inak ako ten badateľský denník vo štvrtom ročníku. Ukážem vám to potom neskôr, mám to pripravené. A oni naozaj niekedy... Niektoré deti si to naozaj nechcú robiť, ani si to nerobia. Iné zasa urobia experiment, automaticky si robia zápis v tom denníku a dokonca sa tešia, keď si pozerajú tie svoje zápisy. A koľko pokusov sme už urobili a toto si pamätám a toto si poďme urobiť ešte raz. Takže naozaj tie badateľské denníky majú pre nich zmysel, že môžu oni potom na konci roka vyhodnotiť, čo bolo dobré, čo nebolo dobré, ako oni postupili. Dokážu si urobiť také samohodnotenie, ktoré tiež v dnešnej dobe je veľmi populárne a myslím si, že je veľmi dôležité nie len v takýchto badateľských činnostiach, ale aj na iných vyučovacích hodinách. A potom je fajn, ak tie deti sa dokážu zhodnotiť, dokážu tú svoju prácu zhodnotiť, pretože tie deti väčšinou sú, buď sa úplne podceňujú a zopár je takých, ktorí si veria, alebo sa možno aj preceňujú, alebo majú príliš vysoké ego, alebo niečo. A na tom denníčku naozaj potom vidia, ako pekne rastú a dokážu si to tak objektívne vyhodnotiť. Tu sú fotky z Festivalu vedy a techniky AMAVET, kam sme sa my, ja som vám už spomínala, že je to pre druhý stupeň, pre žiakov druhého stupňa základnej školy a strednej školy. Tam chodia študenti prezentovať svoje badateľské aktivity, projekty na takejto posterovej prezentácii. No a my sme sa tam dostali na základe toho, že sme teda získali ten pohár vedy a na základe toho sme tu boli ako nesúťažný tím. A takisto sme tu prezentovali svoju činnosť, samozrejme, mali sme veľkú účasť na stánku, veľa ľudí to zaujímalo, pretože naozaj také malé deti, keď sa zrazu objavia a experimentujú a úplne pridaná hodnota je v tom, že tie decká všetci vedeli vysvetliť všetky tie pokusy, ktoré robia. A naozaj to sú, niektoré sú úplne výnimočné, že v tom, aké sú jednoduché. A takže tu si ale myslím, že najviac, čo dalo mojim deťom, bolo to, že videli tých iných starších spolužiakov, ako čomu sa venujú, aké rôzne témy sa dajú vybrať a jednoducho, že sa tí žiaci neboja postaviť pred porotu a pred odbornú porotu a pred obecenstvo a ďalších súťažiacich a dokážu oduševnenie prezentovať tú svoju prácu. A myslím si, že toto im naozaj dalo veľmi veľa a takisto oni nemali neskôr problém odprezentovať, obhájiť si svoju prácu a byť nadšený a vlastne ukázať to nadšenie, ktoré mali. Tam bol veľmi pekný program, boli tam ľudia z vysokých škôl, ktorí hodnotili tie postery a naozaj to bol veľký zážitok aj pre nich, aj pre mňa, že sme sa ocitli na takomto mieste. Takisto sme mali svojich 5 minút slávy vtedy v televízii, v hlavných správach, takže to bolo tiež také zaujímavé, že zrazu sme sa tam videli. Na tom poslednom obrázku, to je vlastne vo chvíli, keď
keď tí moji žiaci prezentovali tú svoju prácu na tých jednoduchých pokusoch, že oni naozaj tam mali všetky tie svoje pomôcky, všetky tie svoje tanieriky a myslím, že práve v tejto chvíli merali objem pľúc. Takže oni to úplne dopodrobná vysvetľovali každému, kto mal o to záujem a fakt to bolo veľmi, veľmi milé pozorovať ich pri tej práci. No, tu sú ďalšie aktivity, ktoré my sme spolu robili, niektoré som robila ja pre iné deti, pre iné skupiny. A táto prvá fotka, tu sme na vedeckom brlohu. Vedecký brloh je veľmi zaujímavý projekt, ktorý vytvorila pani doktorka Zentková zo Slovenskej akadémie vied v Košiciach. A najprv to bola pastelková fyzika pre škôlkárov a neskôr vytvorila tie vedecké brlohy, ktoré bežia raz do mesiaca v Košiciach a v Piešťanoch. Ona si tam pozýva rôznych lektorov, či už objavila som sa tam aj ja ako učiteľka, ale chodia tam vedci naozaj zo Slovenskej akadémie a podobne, ktorí deťom prezentujú vedu v ich v takej priateľnej forme. Takže väčšinou sú to nejaké pokusy, prednášky, prezentácie a tak. No a my sme tuto boli na vedeckom brlohu v Prešove a mali sme tu triedu, bolo to v rámci týždňa vedy, a mali sme tu triedu základnej školy, myslím, že to boli šiestaci a konkrétne tu robili, myslím, že povrchové napätie. A takisto vidíte, že sú tu naozaj také pomôcky, ktoré bežne nájdete v domácnosti. Je tu mlieko, potravinárske farby, hrnčeky, rôzne plechovky od nápojov. S tým sa dá urobiť nespočetne veľké množstvo tých experimentov. Úplne jednoduchých, jednoducho vysvetliteľných, pochopiteľných. Takže tí deti to majú fakt veľmi radi. Tuto máme fázy mesiaca v dvoch kelímkoch od nápojov vysvetlené. Naozaj dobre zapamätateľné hodiny, ktoré sa dajú vytvoriť. Bežne už deti v prvom ročníku si tvoria presýpacie hodiny. My tu máme konkrétne prelievacie hodiny, ktoré sme dostali od kúzelnej fyziky. A podobne. Úplne jednoduché veci. Toto je záber z vedeckárne. To som ja zasa robila. Chodila robiť také prezentácie do súkromnej škôlky. To bolo mimoškolská činnosť pre mamičky s deťmi. Alebo potom v tom letnom detskom tábore, takisto v centre pre deti, kedy sme najskôr mali celý týždeň ten vedecký tábor a neskôr iné roky sme, tam chodím len na hosťovanie, kedy naozaj tým deťom robím len program na jeden deň a tvorím im, pripravujem im tie pokusy, aby to mali také pestrejšie. Zatiaľ to stále malo veľký úspech, pretože tie deti naozaj radi objavujú, radi sa vzdelávajú v tejto oblasti. Aj bez toho, aby to vedeli, veď predsa už Jan Amos Komenský hovoril, že učme sa hrou, tak sa učíme hrou. Toto je ďalší skvelý produkt od Amavetu. Je to súťaž Labák, do ktorej ja tvorím súťažné úlohy pre tie najmladšie kategórie. Mne sa veľmi páči na tom, že je to súťaž pre materské školy, pre prvý stupeň základných škôl, druhý stupeň základných škôl a stredné školy. Naozaj si tam každý nájde to svoje. Takisto prvé dve kategórie, to sú škôlky a prvý stupeň, súťažia v tímoch. Čo je úplne úžasné. A neskôr tí žiaci sa vyprofilujú a potom súťažia už individuálne. Toto sú súťažné, tak ako sme riešili my tie úlohy z Labáku, môžete tu vidieť, že naozaj je to z rôznych oblastí. Konkrétne tu máme úlohu z periodickej sústavy prvkov. Túto úlohu som tvorila ja, keď mala periodická sústava prvkov minulý rok svoje výročie. A zadanie bolo také, že vytvor z týchto prvkov nejaké slovo. A išlo o to, aby ich vytvorili čo najviac tých slov. Tak dievčatá, keď riešili tú úlohu, vytvorili, mám pocit, okolo, neviem, či nie 600 slov alebo koľko, tak sa rozhodli, že oni zadajú tú úlohu celej škole. Takže jednoducho vyhlásili sme súťaž pre celú školu s tým, že oni tie výsledky z toho experimentu použijú ako riešenie svojej úlohy potom do súťaže. Naozaj to tak aj urobili. Ale ide o to, že oni si to zadali,
tým ostatným žiakom školy. Tu sa zapojila fakt celá škola, aj prvý stupeň, aj druhý stupeň. Dokopy nazbierali okolo 3000 slov. Samozrejme sa tie slova opakovali, ale keďže to boli z rôznych zdrojov, tak to počítali na kusy. Ale zaujímavé na tom bolo to, že oni celý týždeň po vyučovaní fakt chodili vyberať tú schránku, kde boli tie riešenia odoslané a potom to spočítavali úplne pracne a ručne a tak. A nakoniec teda aspoň spoznali, že ako to je, že niekedy sa tá úloha zadá a že ako je potom náročné pomôcť, lebo takisto mali vyhodnotiť víťaza, tak museli určiť a niekedy možno aj trošku upraviť kritéria, ako si to predstavovali a určovali. A to sa takisto stáva niekedy nám, že sa zadá nejaká úloha, potom sa to veľmi ťažko vyhodnocuje. Takže aj pritom treba už dopredu myslieť na to, že aké možné riešenia prídu a ako sa to potom bude hodnotiť. Hlavne v tých tvorivých úlohách je potom veľmi ťažké hodnotiť tie zadania. Takže aj pre mňa je to veľká škola, keď teda si vymyslím nejaké úlohy pre decka a potom to hodnotím, tak to ma tiež veľmi obohatí, pretože niekedy dojdú také úžasné riešenia, že ja sama som zaskočená, že teda aké sú tie deti tvorivé a koľko majú odvahy niekedy, lebo fakt vymyslia všetko možné. No a takisto je tu úloha z geografie, tu hľadali žiaci nejakú cestu okolo sveta. Tuto určovali listy, to znamená, že naozaj vtedy sme chodili, boli sme v prírode, tam sme hľadali stromy, listy, určovali sme podľa kľúčov, podľa internetu. Naozaj to bolo dosť zdlhavé, ale myslím si, že oni sa toho veľmi dobre zhostili, lepili si lístky, vyhodnocovali, porovnávali, dohadovali sa, bolo to veľmi pekné. Tuto sme mali úlohu, kedy sme mali vymodelovať, alebo sme riešili ľudské telo a oni prišli s nápadom, že teda budú modelovať chrup. Dokonca priniesli modely od pani zubárky, model mliečného a trvalého chrupu, naozaj to pozorovali, porovnávali, že nebolo to také len, že jednoduché, že 20 a 32 zubov a tak, ale fakt, oni tí decka, keď už sa do toho dostanú, tak potom sa nevedia zastaviť mnohokrát. No a tuto sme vyrábali papier, čo si myslím, že mnohí z vás určite s deckami robili papier. Pred Vianocami je to veľmi pekná téma, kedy sa vyrobí papier, potom sa na ňo robia pozdravy alebo nejaké menovky alebo niečo podobné. Je to veľmi pekné, keď sa to takto použije a naozaj tam sa dá strašne veľa vecí naučiť o tom. Toto sme boli v takom zaujímavom projekte Global Science Opera. Bol to medzinárodný projekt svetový, kam sa zapojilo 40 štátov. My sme boli jediný účastník za Slovensko a témou bola hodina na mesiaci, alebo teda škola na mesiaci a my sme mali vytvoriť jednu hodinu. Tak spočiatku sme nevedeli, čo budeme robiť a tak sme zisťovali, ako to na tom mesiaci je, ako je to s tou gravitáciou, ako je to s hmotnosťou, ako je to so zvukom a tak ďalej. A všetky tie poznatky, ktoré sme zistili, sme potom využili v tej našej hre. To znamená, že sme si písali scenár, vymysleli sme si príbeh, kedy žiak sedel za stolom, riešil nejaké zadanie, mal urobiť projekt. A zrazu sa mu napojil nejaký kamarát z mesiaca a spolu komunikovali, až ho on pozval na ten mesiac a on to tam prežíval a celé sme to potom zakomponovali do tej našej scénky. Tu boli zapojení žiaci takisto z celej školy, máme tu deti z prvého stupňa, boli tu šiestáci, siedmáci, osmáci, deviatáci, takže naozaj tie deti sa nám hlásili do toho projektu a postupne sme im vymýšľali nejaké úlohy, spoločne sme to riešili. A čo bolo úplne výnimočné, celé to bolo v angličtine. Takže tu som vďačná za spoluprácu mojej kolegyni, ktorá sa toho zhostila a veľmi nám s tým pomohla. A všimnite si ešte tú výzdobu. Celú tú výzdobu vlastne tvorili žiaci a kolegyne z prvého stupňa. Takže naozaj každý, kto mal chuť sa zapojiť nejakým spôsobom do toho projektu, sa fakt zapojil. A neskôr sme si potom, my sme tam poslali tú našu scénku, ktorú sme natáčali na video.
celé to bolo zostrihané a tých 40 krajín, každý tam mal jeden svoj vstup a bolo to spojené do opery. Vyhlásila to Dánska. Oni to potom aj vysielali oficiálne cez média a naozaj to bolo veľmi pekné, že ako sa to poskladalo, ako to bola pekná skladačka. My sme tam mali jeden ten náš dielik. My z malej školičky sme sa dostali kdesi do Dánska, medzi ďalších 40 krajín. Tam boli rôzne, úplne rôzne krajiny, fakt celého sveta, zo všetkých kontinentov. No, tak zo všetkých kontinentov nie, ale takmer. No a toto je Noc výskumníkov. Toto je akcia, ktorá nám dala strašne veľa a aj nám dáva strašne veľa. My už 7 rokov sa zúčastňujeme tejto akcie. Prvýkrát sme boli na Noci výskumníkov v Košiciach ako diváci. Tuto vidíte, to sú úplne malé deti, myslím, že to boli druháci vtedy. A tam nás to tak nadchlo, že potom sme chodili na Noc výskumníkov každý rok, dokopy asi 5 krát po sebe. No a na 6. krát sme už nešli ako diváci, ale už sme mali svoj prezentačný stánok, kde sme prezentovali v Poprade. Tuto je náš stánok v roku 2018, tuto v roku 2019. A tento rok bohužiaľ sa to nekonalo, veď vieme všetci prečo. Ale zase sme mali iné zážitky, pretože sme mali Noc výskumníkov online. Online robili sme, mali sme vedeckého kuriéra z biológie a fyziky, možno ste zachytili niečo v médiách, alebo sa o tom dosť veľa rozprávalo. Ale takisto, tuto už tie malé deti, to sú štvrtáci, nie, toto sú tretiaci. Oni prezentovali tie svoje pokusy. My keď sme tam ráno došli, tak všetci boli prekvapení, že čo tu chcú tie deti, pretože všetko to boli kapacity z vysokých škôl a vedci naozajstní s rôznymi prístrojmi a úžasnými vynálezmi. A my sme tam došli s hrnčekmi a farbičkami a tak ďalej, s magnetikmi, ale nakoniec sme mali naozaj veľký úspech, pretože tie deti to tak oduševnene vysvetľovali. A fakt úplne jednoduchý pokus, plechovka v pohári a ako sa na tom dá demonstrovať prúdenie vzduchu a tak ďalej, takže toto bolo naozaj veľmi pekné. A náročné bolo to, že sme tam boli od rána od 8 do večera do 9, preto sme potom popoludní striedali deti a prichádzali decka z druhého stupňa, ktoré nám pomáhali. No a toto už je fotka v tých bielých tričkách z roku 2019, kedy sú tu naozaj obidva týmy. Ten unavený vpredu, to sú štvrtáčky a vzadu sú chalani, vtedy boli 8-ci a 9-ci. A dvaja sú teda pozvaní aj v tejto chvíli. Ja im odovzdám slovo, len ešte mám tu asi jeden slide. Nie. Takže ja by som teraz poprosila Davida, aby... Áno, máme tu dvoch hostí, je ním Juraj Olekšák a Filip Celba. Páni, počujeme sa? Áno, dobrý večer. Počujeme sa, dobrý večer. Sa počujeme, aj sa vidíme. Paráda. Tak ja len ešte predtým, než možno začneme s diskusiou s vami, vyzvem aj ostatných. Niektorí nám už posielajú otázky do chatu, tak môžete kľudne si ich takto pripraviť vopred a posled nám ich buď tu do Zoomu, alebo do chatu na Facebooku a teraz by sme možno sa presunuli aj trošku k diskusii tuto s prítomnými. Ja by som sa možno opýtal Juraja, že čo ti dalo takéto vyučovanie, ktoré si zažil s pani učiteľkou, čo ti to prinieslo? No, tak určite mi to dalo veľa nových skúseností, a ktoré som následne využil aj na druhom stupni základnej školy. A taktiež sme sa spolužiakmi príjemne zabavili po škole, aj počas školy na prvom stupni. Ďakujem. A Filip, čo ty hovoríš? Máš niečo podobné alebo rozdielne? Asi to isté, čo Juraj povedal. A neviem, dalo mi to aj to, že vlastne keď sme už neskôr potom robili na fyzike či na chemii rôzne pokusy alebo sme sa niečo učili, tak potom sme si tak spomenuli, že aha, robili sme toto na prvom stupni a bolo to aj o čosi ľahšie potom sa to učiť, lebo sme to vedeli úplne v tej najjednoduchšej forme a potom sme to tak vedeli
sa naučiť lepšie aj v tej zložitejšej forme. Mm-hmm. Ďakujem pekne. Janka, máš prípadne ty nejakú otázku na chlapcov? Neviem, ja by som sa ich možno chcela opýtať. My sme v kontakte, takže my diskutujeme často, ale či by sa možno... či by to chceli robiť znova, ak by mali takú možnosť, že by sa mohli treba vrátiť v čase, či by si to chceli zopakovať. Alebo či by to niekomu odporúčili možno. Tak ja by som to určite zopakoval, pretože ako som pravil, veľmi ste sa zapravili so spolužiakmi a taktiež nám to dalo veľa do ďalších rokov na škole. Ja mám taký istý názor ako Juraj. Určite by som sa vrátil naspäť, lebo boli to úžasné zažitky a aj skúsenosti. Či už a potom aj chodiť po tých súťažiach a vidieť to aj z tej inej stránky, ako len byť ten divák, ale a potom to vlastne aj vysvetľovať a boli to super zažitky. Super. Ja by som možno ešte doplnil ďalšiu otázku. Vy už ste teraz na strednej škole? Áno. Áno. Hej, a takéto vzdelávanie alebo všetky tie aktivity, ktoré ste zažili, ovplyvnilo vás aj pri výbere strednej školy alebo toho ďalšieho študijného smeru, ktorý ste si zvolili? Tak ja keďže som si vybral taký technický typ strednej školy, tak už veľmi nemám tie typy toho učenia, ako som mal na tej základnej škole, ale predmet fyzika mi napríklad ostal a stále využívam tie skúsenosti, ktoré som nabral na základnej škole. Tak u mňa vlastne, keď sme už na prvom stupni vlastne začali s tými pokusmi, potom aj tie prírodné vedy potom pokračovali na druhom stupni, tak vlastne ovplyvnilo to aj celkovo to možno, čím v budúcnosti alebo akým smerom sa chcem vlastne vydať a tým pádom určite to ovplyvnilo aj výber strednej školy. Ďakujem pekne. Ja som videl aj kolegyňu Janku, ktorá sa hlási. Janka, mala by si si mať možno zapnúť už mikrofón. Nech sa páči. Takže ja mne sa nechce písať, tak ja sa pýtam, to mám takú moju obľúbenú otázku, že mám skúsenosť, že na prvom stupni pani učiteľky vedia veľmi pekne všeličo a poprepájať medzi predmetovo témy. A mňa vždy zaujíma, že či aj na druhom stupni sa vám darilo pokračovať v tom, že teda to vyučovanie bolo také zaujímavé a praktické. A potom ešte taká tretia vec, že či tie stredné školy sú neni príliš teoretické potom už. Že aký máte skúsenosť s tým, že či ste mali šťastie v živote, že aj na strednej škole ste mohli takto pokračovať, alebo či nenarazíte potom na to, že vás niekto núti sa učiť teóriu, vzorce, poučky a nezaujímajú ho tie praktické veci. Že ako ste to mali vy v živote? Tak na tej strednej škole sme toho zatiaľ nepopili, keďže boli sme tam mesiac a pol a korona zavrela tie školy. Ale zatiaľ sa mi zdá, že je to viac, ako ste vraveli, teoretické, ale na tom druhom stupni sme to stále využívali, keďže sme s pani učiteľkou stále chodili na tie festivály, ako bola tá noc výskumníkov. A taktiež sme mali aj na druhom stupni takú hravejšiu pani učiteľku fyzikárku, ktorá nás viedla k takýmto pokusom. Tak ja chodím na gymnázium a vlastne u nás je aj kladený dôraz na tú teoretickú časť, ale aj robíme veľa z praxe, či už na chemii alebo na fyzike, ale napríklad aj na biológii nám veľa pán učiteľ ukazuje a napríklad na našej škole máme aj rôzne naučné chodníky, kde sa vlastne žiaci môžu interaktívnou formou vzdelávať a vidieť v praxi napríklad rastliny a ďalšie iné veci. Takže u mňa to pokračuje vlastne aj na strednej škole. Ďakujeme. Ja by som ešte prečítal jednu otázku na vás, čo prišla do četu a pôjdeme potom ďalej. Janka, dostaneš potom slovo. Takže otázka na vás. Učili sa vám potom prírodovedné predmety na druhom stupni lepšie? Videli ste nejaký rozdiel po týchto skúsenostiach? Určite áno. Sme sa toho veľa naučili na tej základnej škole a sme veľmi radi, že nás tak pani učiteľka na prvom stupni k tomu viedla. Ja s Jurajom súhlasím. A vážne sa nám lepšie potom učilo, keď sme si vedeli tie veci tak lepšie prepojiť už z prvého stupňa.
Super, ďakujem veľmi pekne za zodpovedanie. Kľudne zostaňte pripojení, až budete chcieť. Janka, je to naozaj super, myslím, spätná väzba na tie aktivity, do ktorých si vložila energiu, tak nech sa páči, kľudne pokračuj ďalej. Tak ja ďakujem, chalani, že ste venovali tomuto čas. No a budeme pokračovať ďalej. Teraz mám pripravené také naozaj konkrétne pokusy, ktoré využívam úplne bežne na hodinách. Kto učí na druhom ročníku, mám tu hodinu slovenského jazyka. Kto učí v druhý ročník, tak predpokladám, že teraz v tomto období plus minus sa preberá delenie hlások, aspoň my to máme takto teraz. No a viem, že sú to také veci a hlavne kedykoľvek sa dá, tak ja si vymyslím nejakú hru alebo nejakú, väčšinou je to ale teda experimentovanie, v mojom prípade deti to už odo mňa aj očakávajú. A je mi to blízke, tak ja si to stále takto poprepájam. A napríklad sme tuto delili hlásky pomocou magnetizmu. Takže sme využili magnetické pole. Ja som poukladala písmenka aj spoluhlásky, aj samohlásky. Do samohlások som napíchala špendlíky a potom sme oddeľovali magnetom tie samohlásky. Samozrejme, spoluhlásky sa neoddelili, pretože nemali nič, čo by magnet pritiahol. A keď využívam takéto experimenty už bežne vo vyučovaní iných predmetov, napríklad slovenčiny, tak väčšinou ten pokus tie deti už poznajú. To znamená, že už vtedy neriešime ten princíp, ako to funguje, ale tam sa tie deti potom viac sústredia na to, čo vlastne zistili, hej, alebo čo sa stalo. Takže tu si pekne oddelili tie samohlásky, my sme si ich prečítali, potom sme si ich zapísali, znova sme si to triedili. Takýchto boxov máme v triede viac, máme 4 takéto boxy, takže tie deti naozaj všetci si to vyskúšajú, každý má s tým skúsenosť, zážitok. No a potom toto sme mali druhý spôsob oddeľovania. Zhodou okolností všetky deti v mojej triede majú začiatočné písmena krstného mena, začínajú sa im na spoluhlásky. Tak ja som im kázala, nech si vymodelujú z plasteliny z začiatočné písmeno svojho mena. Takže vymodelovali, hodili to do boxu. Ja som tam prisypala tie samohlásky. No a teraz sme zisťovali, oni už vedeli, že teda dajú sa vybrať magnetom a chcela som, nech to oddelia, ale nech tam nedávajú ruky a nech to nechytajú, ale že nech to nejakým spôsobom rozdelia. No tak najskôr to skúšali magnetom, ale zistili, že je to nepohodlné, lebo predsa tá plastelina bola ťažká, to sa zamiešalo. No a bádali, až tam naliali vodu. Samozrejme, oni sú skúsení, takže vedia, že môžu použiť vodu, čokoľvek, fúkať do toho a tak. Takže možno vy, keď to budete robiť v triede, tak budete musieť tie deti na začiatku naviesť. A veď použite vodu, veď prečo by ste nemohli použiť vodu? Takže tu sme vlastne využívali zasa hustotu látok na to, aby sa tie hlásky, neviem, či je to dobre vidieť, aby sa tie hlásky rozdelili a vlastne tie samohlásky potom plávajú na hladine. Znova sme si ich prečítali, zapísali, oddelili, znova sme naliali a tak ďalej, že tie deti si to vyskúšali viackrát a predpokladám, že sa im to lepšie potom uloží, dobre sa im to zapamätá, keď sa to učia takouto hravou formou netradičnou. Takisto sa veľmi často využíva magnety, hlavne ak sa robia takéto všelijaké triedenia. Môžete si to napísať na rybičky a potom loviť takouto tradičnou hrou. To pozná, hádam, každý učiteľ na prvom stupni rybičky, a kedy sa triedia vyberajú s magnetom. Janka, prezentáciu vidíme. Ešte prosím, daj zobrazenie na celú obrazovku. Aha. Ďakujem. Dobre. Že to super. Tuto som učila vybrané slova v treťom ročníku, to je tiež taká nepopulárna téma, deti už vedia od svojich súrodencov, od rodičov, že aké to je ťažké, ako sa to ťažko učí, ako to budú a nebudú vedieť. Tak takisto, aby sme to trošku odľahčili, aby to bolo také príjemnejšie, tak som zasa využívala tie hydrogelové guľôčky, na ktorých sa výborne láme svetlo. A tým pádom nedokážu, ak sa to nasype na obrázok, tak oni ho nedokážu prečítať. Ale ak sa tieto guličky zalejú vodou, tak vtedy sa tam to kúzlo stratí a to svetlo sa tam neláme.
To znamená, že oni ich dokážu čítať. Takže ak to vidia prvýkrát, tak je to wow, ale takisto oni to už poznajú, tento experiment, zasa z iných aktivít, kedy sme si skrývali do toho rôzne hračky a kartičky a všeličo možné. Takže vlastne teraz už až tak neriešili ten efekt, že čo sa stalo, ale vlastne teraz ich zaujímalo, čo je pod tými guličkami schované. Išiel o ten moment prekvapenia a zasa si to mohli čítať. Vystriedali sme kartičky, znova sme ich presypávali, tie guličky, že sa s tým vyhrali a vystriedali sme naozaj veľa kartičiek. Oni si to nahlas čítali, striedali sa pri tom, takže verím tomu, že naozaj si zapamätali z toho veľa, z takéhoto zážitku. No a čo robí každý učiteľ, hádam, na prvom stupni je dramatizácia nejakej rozprávky alebo nejakého príbehu. A to my robíme tiež veľmi často. Ale táto fotka konkrétne je zo súťaže Pohár vedy, kedy tí žiaci si majú pripraviť, volá sa to pódiový pokus, a tam majú predstaviť svoj vybraný pokus, ten nemajú zadaný, môžu si vybrať akýkoľvek, a majú ho predstaviť nejakým zaujímavým spôsobom, aby zaujal, aby presvedčil a aby bol dobre vysvetlený. No tak my sme si vybrali Pipi, dlhú pančuchu, a vymysleli sme si scenár, ako Pipi učila skákať lopty. To znamená, že deti išli do školy a volali Pipi do školy. Samozrejme, všetci, ktorí poznajú túto rozprávku, vedia, že Pipi sa nechce chodiť do školy a nemá rada školu a tak. Tak ona povedala, že teda do žiadnej školy nejde, lebo ona má túto záhradu. Záhradu sme si znázornili takouto maľovanou plachtou. My tieto maľované plachty často využívame, máme ich niekoľko pri týchto dramatických pozadie. Vtedy už nepotrebujeme ďalšie kulisy väčšinou. No a Pipi sa hrala teda s tými loptami doma, až jej zrazu začali vyskakovať, a tak potom ukazovala deťom a tie jej povedali, že no tak teda to nie je žiadne kúzlo, ty si ich nenaučila skákať, ale vysvetlili jej ten pokus, ako to funguje. A to vám potom poviem o chvíľočku, keď dôjdeme k telesnej výchove. Takže toto je len zlomok tých experimentov a pokusov, ktoré využívam na hodinách slovenčiny napríklad. Teraz tu mám hodinu výtvarnej výchovy. Tu sa dá, hádam, využívať veda na každej hodine aj niekoľkokrát, pretože tu je nespočetné množstvo možností, či už počnúť s miešaním farieb, a už len ide o to, ako to tým deťom ukážete. Či to budete len miešať niekde na palete, čo je tiež určite zaujímavé, alebo im to budete miešať v mlieku, ako to máme napríklad my tu, túto fotku nie je veľmi dobré asi vidieť. My si do misky si nalejete mlieko, do toho sa nakvapkajú potravinárske farby, a ak sa do toho kvapne saponát, ktorý naruší povrchové napätie, tak môžete krásne pozorovať, ako sa tie farby premiešavajú. Tak tento pokus je veľmi obľúbený a populárny u nás a robíme ho každý rok niekoľkokrát, lebo vždy sa nájde dobrá príležitosť si zopakovať si dúhu na mlieku alebo miešanie farieb v mlieku alebo podobne. Potom tu máme napríklad maľovanie prírodnými farbami, že decka mali porozmýšľať, čím by sa dalo maľovať, priniesli si tie prírodné farby, porovnávali, ako sa tým dá maľovať, či je lepšie maľovať šťavou, alebo je lepšie maľovať tým plodom nejakým, alebo dokonca korením maľovali, kávou, cvikol, všetko možné nanosili, naozaj niektoré veci mi ani nenapadli tak úplne na začiatku, čo oni podonášali a čím naozaj maľovali. Často využívame penu na holenie. Je to úplne lacné, dá sa to do nekonečna používať, lebo je tam toho veľa. Do priesvitnej nádoby, ak nalejete vodu, na to nastriekate penu, môžete robiť dúhový dážď, ale hlavne môžete pozorovať difúziu, kedy sa cez tú penu kvapkajú farby do vody a takto krásne to vyzerá. Ak zvolíte tie správne farby, základné farby, tak namiešate sekundárne farby, môžete deti naviesť na to, alebo ich necháte, aby experimentovali sami, a vtedy, toto ja mám najradšie, ak experimentujú sami a sami na to prídu, že teda aha, dokázali sme takéto namiešať. Tuto sme tiež využívali penu na holenie,
Takisto len sme na tácku nastriekali penu na holenie, do toho sme nakvapkali farby a potom sme otláčali výkres, ktorý sme po chvíľke, teda tú penu sme stiahli, nechali sme to usušiť a mali sme krásny voňavý papier. Tento konkrétne sme využívali tento rok. Určite ste sa možno aj zapojili do tej súťaže, ktorú vyhlásil minister školstva, a tam sme posielali naše vianočné pozdravy, takže my sme to potom dotvorili a posielali sme aj naše pozdravy, tak verím, že sa páčili a dokonca mali aj pridanú hodnotu, pretože voňajú. Takže verím, že zaujali, uvidíme. No a tuto je taká aktivita, ktorá krásne prepája prírodovedu alebo prvovku s výtvarnou výchovou. Kedy som dievčatám povedala, dala som im hračky, hovorím im, dievčatá, nakreslite mi dinosaurov týchto. Oni už teda to, oni také nevedia kresliť a tak, a to vôbec nie je pre dievčatá kreslenie a že oni teda nechcú kresliť dinosaurov. Ale vyšli sme vonku a postavili si pekne tie tiene, urobili si obrysy, potom to domaľovali, naozaj to bola aktivita taká kombinovaná, že to bolo aj učenie vonku, aj potom v triede. Veľmi zaujímavá a veľmi sa im to potom páčilo. Takže obkresovali si aj vlastné tiene, kriedou potom na chodník. Učili sa časti tela, takže sa to, sme to prepojili vlastne aj s tou biológiou človeka. Naozaj to je nespočetné veľké množstvo možností, ktoré sa dajú robiť takto jednoducho len so svetlom a s tieňom. Vysvetlili sme si, čo je to vlastne tieň, a to je takisto učivo prvovky a prírodovedy. No a tu je hodina prírodovedy, kedy sme tuto na prvom obrázku sme sa učili zmysly. A ak som nechala deti určovať ovocie a zeleninu, ak sa mohli na nich pozerať, chytať, voňať, chutnať, nebol to absolútne žiaden problém. Ani jedna, nenašla som nič, čo by nepoznali. Ale ako náhle som im zobrala jeden zmysel, napríklad zrak, tak mali problém určiť trebár skalerab, karfiol a takéto zeleniny. Nedokázali to bez zraku určiť, aj keď to trebár ochutnali, ovoňali, chytili. Takže tu sme si vlastne vysvetľovali zmysly, akú majú úlohu a čo všetko dokážu zmysly. Už niekedy, predtým sme mali na obrázku fotografiu, keď sme mali pohár vedy a tam sme mali vymyslieť akýkoľvek pokus s jablkom, tak my už po skúsenostiach z predchádzajúcich rokov, kedy sme vedeli, že keď budeme cestovať do Čiech, že je náročné sa zbaliť a všetko to tam priniesť, tak sme volili také pokusy, aby sme mali čo najľahšie veci a čo najmenej. Tak oni vybrali pokus, že nakrájali jablko, nechali ho usušiť a potom ho vážili, porovnávali úbytok na váhe, akú váhu mal ten plod na začiatku, akú váhu mal potom, aký bol úbytok, čo sa stalo, zistili, že sa to vypárovalo a tak ďalej. Robili dokonca experiment, kedy to nechávali v škatuľke, pozorovali tú vypárenú kvapalinu a tak ďalej. Na jar sme zbierali nejaké liečivé bylinky, neskôr potom sme ich usušili a ochutnávali sme čaj, takisto sme tam využívali tie zmysly, testovali a tak ďalej. Úplne bežná aktivita, ktorú predpokladám, že mnohí robíte často. Deti to naozaj majú strašne radi, keď pracujú s naozajstnými vecami. Takže odmerné válce, tuto konkrétne merali objem nepravidelného telesa, takže nedokázali to ani dať do vzorca, ani sami vzorce na prvom stupni žiadne neučíme, takže ani som to od nich nechcela, aj keď samozrejme niektorí už vedeli od svojich možno starších spolužiakov alebo súrodencov, že sa to takto dá, ale tu sme merali pomocou objemu a pomocou tých odmerných válcov ten objem. No a tuto máme model pľúc, čo je takisto z pohára vedy, úloha, kedy tam bol ten model chrupu a ďalšia skupinka si vymyslela model pľúc. A tuto dolu je ako keby bránica, to je taká, je tam obyčajný sáčok. A ten, keď sa potiahne, tuto hore sú slamky, nie je to veľmi dobre vidieť, tak sa tie balóny trošinku naplnia a potom, keď sa tou bránicou pohybuje, tak sa naplňajú a ako keby nádych a výdych. To sa dá takto demonstrovať. Je to veľmi jednoduchý pokus, veľmi pekný. Deti si to úplne hravo dokážu sami urobiť.
tak potom ich to strašne baví, že majú takýto jednoduchý model. Aj keď sme samozrejme z kabinetu priniesli naozajstný model pľúc, ale ten pre nich nebol taký fascinujúci ako toto. Takže treba skúšať. No a toto je fotografia. Neviem, ako to vidíte vy, ja to mám prekryté trošku tými našimi fotkami. Vidíme obe ruky. Je tam otlačok ruky, kedy je ruka otlačená klasicky. A potom tá druhá, kde vyzerá ten palec úplne vyklbený, tam sme vlastne riešili, že či je palec, akože keď je, akú úlohu majú prsty a palec a že či je dôležitý a na ktoré úkony a tak ďalej, tak sme fľašu obalili papierom a oni si tou namaľovanou rukou chytili fľašu a porovnali tie dva otlačky. No a potom zisťovali, bádali, porovnávali hlavne. A práve pri tom takomto bádaní a rozmýšľaní tam padne strašne veľa všelijakých návrhov a oni, tie deti, naozaj potom dojdu na to, že prečo to tak je a čo sme chceli vlastne týmto zistiť. Tu je hodina telesnej výchovy. Kedy sme, ono, my sme tu pipi vymysleli na základe toho, že sme tento pokus už úplnou náhodou objavili na telesnej, kedy tie deti sa hrali s loptami niekedy dávno a hádzali si ich na zem po jednej, po dvoch, po troch a divili sa, že ako tá vrchná lopta úplne vystrelí do vzduchu a prečo to tak je. Takže vlastne zistili neskôr. To sme si museli naštudovať, že sa tie energie odovzdávajú navzájom a tá vrchná sa potom spočíta a preto ona tak perfektne vystrelí. Ak ju hodia len jednu o zem, úplne je to neporovnateľne menej. Takže naozaj, možno by sa to neočakávalo, že na telesnej, ale aj na telesnej sa dá poprepájať s telesnou, teda veda. Alebo už len jednoduchý krok je vlastne prenašanie ťažiska, tak a to sa im takéto veci veľmi páčia, alebo pri nosení pomôcok, tak takisto oni potom všade hľadajú to ťažisko. To je taká vďačná téma. Toto boli také krátkodobé projekty, kedy sme na začiatku hodiny niečo urobili, možno niekedy na začiatku dvojhodinovky alebo na začiatku dňa, na konci sme vyhodnotili. Ale máme aj také dlhodobé projekty, kedy napríklad čakáme aj pol roka, rok na to, čo sa stane. Tuto sme si pripravili nejaký odpad, ktorý sme zakopali normálne ručne, pracne do zeme sami a o rok na to sme ho boli vykopať. Tuto deti ho vykopávajú. Myslím, že mamky sa asi nepotešili, keď ich videli takéto špinavé potom doma, ale naozaj kopali to sami. A vybrali nejaký odpad. Nie sú tu odfotené všetky tie veci, ktoré vybrali. Ale ide o to, že oni si na začiatku v tom roku, v tom októbri 2017 zapísali do badateľského denníka a o chvíľočku to aj uvidíte, mám tu aj ukážky badateľských denníčkov. Každý do svojho individuálne, čo si myslí, ktorý odpad, ako dopadne. Že či sa to tam o rok nájde, alebo to tam nebude, alebo čo si vlastne myslí. No a naozaj tým, že už majú nejaké skúsenosti aj s osvetou a s environmentálnou výchovou a tak ďalej, tak veľmi dobre to odhadli, že ktoré veci sa rozložia, s čím si príroda poradí a s čím si neporadí. Čo neodhadli, bola šiška a gaštan, pretože boli tam krátko, ale naozaj už boli trošinku narušené, takže vyhodnotili, že áno, časom si príroda poradí aj s nimi. No, samozrejme, fľaša a plastové veci, tie úplne zle dopadli. Toto bolo pero, tuto ho vidíte, ktoré malo na sebe. Ono sa často prezentuje, že to je ekologické pero, ale ekologická je len táto vrchná časť papierová, ktorá sa naozaj za ten rok rozložila, ale celý ten zvyšok ostal. Takže pera veľmi ekologické asi nebudú. No a potom tu máme jeden projekt. To sme zasiali šišku a pozorovali sme, ako klíčia šišky, ako dlho trvá, kým strom vyrastie, pretože takisto sme ich viedli k tomu, aby teda šetrili papierom a aby tie stromy sa neničili a tak. Takže naozaj my pravidelne zbierame papier a zapájame sa do súťaží aj v zbere papiera na našej škole. No a táto šiška klíčila takmer pol roka.
A veľmi, veľmi bolo zaujímavé to pozorovanie, lebo často sa necháva kličiť fazuľa práve preto, že sa to dá pozorovať veľmi rýchlo. Ale tu práve naopak sme museli čakať na to, že a ešte nič, a ešte nič. A potom zrazu naozaj také veľmi pekné rastlinky z toho vyšli. A teraz už máme také asi 10 cm tie stromčeky, ktoré sa na jar chystáme vysadiť, či už v lese, alebo na školskom dvore. Samozrejme po dohode s vedením, tak uvidíme, že ako nám to schvália. Či nám nájdu miesto. No a tuto sú ukážky badateľských denníkov. Tuto úplne dolu je badateľský denník prvácky. Vidíte, že tá trojka je tu ešte zrkadlovo napísaná. Úplne to bolo jednoduchá aktivita, meranie teploty. V každej nádobe bola voda zafarbená inou farbou, iná teplota. Oni mali... Im sa strašne páčilo, že si to merali sami, že si mohli ten teplomer používať, sami si to zapisovali. Ja ich v tomto vôbec neobmedzujem, nechám ich, aby si ten denník viedli ako chcú. A toto môžete porovnať, že už sú vlastne štvrtácké denníky z tých súťažných riešení, ako to vyzerá aj v prvom ročníku a v tom štvrtom ročníku, kedy už oni vyhodnotia, že aha, treba tu aj niečo napísať, že ako to funguje, nakresliť nejakú ilustráciu. Tuto niekto nerad píše, tak si to len nakreslil, nejaké šípky, sem tam nejaký odkaz, že ja ich v tomto naozaj vôbec neobmedzujem. Nerobím žiadne načrty na tabuľu alebo niečo podobné vo výnimočnom prípade. Ak si robia načrty na tabuľu, robia si ich oni. Takže ja ich nechám, aby si to sami viedli a aby ten denníček bol ich. Lebo častokrát sú to ich poznámky, ktorým len oni možno rozumejú, ale ak sa ich na to pýtam, lebo tiež ma to zaujíma, všelijaké odkazy, skratky, tak oni presne vedia, čo tam majú zapísané a čo tým mysleli. Takže to sa mi veľmi páči, že si to takto sami dokážu viesť a rozumieť tomu. Takže... V tejto chvíli je to z mojej strany všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že ste nabrali aspoň nejakú inšpiráciu odo mňa, tak budem veľmi rada, ak som vám mohla takto pomôcť. Ďakujem za pozornosť. Ďakujeme veľmi pekne, Janka, za tvoje praktické ukážky, skúsenosti a všetky aktivity, ktoré si nám ukázala. Medzi tým už nám prichádzali nejaké otázky aj do chatu, takže kľudne môžete písať ďalšie, prejdeme ich postupne zároveň, aby sme aj stihli zodpovedať a neboli tu naozaj príliš dlho. Takže na začiatku prichádzali otázky ohľadne príručky mladých debrujárov, či vieš odporúčiť nejaké takéto podobné materiály pre učiteľov, písala nám Marta. Nemám nejaké také konkrétne príručky, ale ak si vyberiete nejakú tému a dáte do niekde do Google, tak máte tam nespočetné množstvo možností. Ako sa začala minulý rok tá korona situácia, tak my sme natočili nejaké videá. Ja som jedno video točila aj pre vedecký blog, tam je veľa pokusov. Myslím, že aj dával to David tuto do chatu. Takže to sa dá pozrieť. Môžete sa tam inšpirovať, ale väčšinou je to všetko tak, že ja keď som začínala, tak som si tie pokusy len vyhľadávala. A teraz už nejak prichádzajú ku mne sami, niečo si už dokážem aj sama to vymýšľať. Ale ja mám v pláne raz tie pokusy spísať do nejakej príručky, dokonca už to má aj nejaký začiatok, ale nemám jednoducho, nenašla som ešte čas, aby som to dotiahla do konca, tak asi budem musieť. Asi je čas. Určite by mali ľudí, ktorí by ich využili. A kolegyňa dávala aj nejaký materiál, ktorý máme my za Mavetu, nejaké metodické príručky, ako tvoriť vedecký projekt, nejaké takéto publikácie, takže nájdete ich aj na stránke Amavetu. A ďalšia otázka sa týka ohľadne badateľského denníka, či ten denník, ktorý si používala, mal nejakú jednotnú formu, pretláč, či si deti zapisovali to isté, alebo či to bol obyčajný zošit a každé dieťa si mohlo vyberať, čo si tam uvedie. Väčšinou som nevolila obyčajný zošit, lebo predsa to považujeme za také niečo výnimočné. Väčšinou to bola taká karisbloková väzba práve preto, že im to ostáva
aj tie 4 roky, že si to môžu vyberať, dokladať, zakladať a tak ďalej. Oni si tam môžu lepiť nejaké veci. Takže aby to nebol taký bežný zošit, aký používajú na bežných hodinách a aby aj pre nich to malo takú nejakú, taký iný výnimočný pocit, tak väčšinou si kupujeme, alebo im to ja kupujem také tie iné zošity, ale väčšinou je to taká taká rizbloková forma, aby sa to dalo otvárať, vymieňať, vkladať. Keď napríklad ideme vonku, tak si urobia nejaké zápisky, potom si to tam vložia, aby to nemuseli celé nosiť a tak. A dá sa to potom aj jednoducho zohnať, kúpiť. Áno, áno, to áno. Mhm. Ale nemáme žiadne predpísanú formu, nič. Práve ja ich vediem k tomu, aby to bolo ich, aby tam vložili niečo svoje. Takže málo kedy im... Samozrejme v tom prvom, druhom ročníku im radím, ale takisto nikdy to nemá jednotnú formu. Všetci si to vedú podľa seba. Oni tam potom môžu pozorovať na tom aj ten svoj rast. Je to veľmi, veľmi vidieť v tom denníčku. Super. Ďalšia otázka sa týka podujatia, ktoré si spomínala, Global Science Opera. Je pravidelné podujatie? Opakuje sa? Áno, to podujatie sa opakuje každý rok. Jasné, takže môžete si potom aj dohľadať. Áno, dá sa to na nete nájsť, zaregistrovať sa tam. Vždy v decembri, v polovici decembra tá opera má premiéru a potom ďalší rok, zvyčajne to začína niekedy v lete a potom do toho vydá sa téma a potom do toho decembra zasa. Niekedy v oktobri sme to, myslím, točili, alebo začiatokom novembra a v polovici decembra mala, tak, mala tá opera premiéru. Mhm. Jasné, otázka od Paulíny. Máš aj nejakú zbierku pokusov pre materské školy, prípadne prvý stupeň, tiež je dopyt? A v podstate jedna zbierka možno aj existuje, keď som robila atestáciu druhú, tak vtedy som, to bolo v čase, kedy sme nemali učebnice, vôbec žiadne, takže ja som si na prvovku, prvácku, druhácku tvorila svoje vlastne nejaké pracovné listy, alebo nebola to učebnica, ale tam som si vlastne ku každej téme tvorila pokusy, takže no, vlastne existuje jedna príručka, ale nie je zverejnená a tak to sa dá. Takže možno, že aj tu by som mohla začať, dokončiť to a potom asi to posunúť ďalej, veľmi rada. Super, ďakujem. Dopyt je po zdieľaní, takže my budeme môcť byť nejaký napomocný a spropagovať to, uverejníme to, tak určite radi aj na stránkach Hamavetu, aj na Facebooku a niekde inde. Takže kľudne, ak máte ešte nejaké ďalšie otázky, kľudne ich napíšte do chatu k videu na Facebooku alebo túto v Zoome. Zatiaľ nám chodia také ďakovné pozdraví, veľa inšpirácie, takže ďakujeme, tešíme sa, práve preto sme my aj cez Akadémiu Amavet takúto sériu webinárov pripravili. Prišla jedna otázka, možno skôr na mňa, či budeme vlastne organizovať program alebo teda vysielať webináre aj pre stredné školy, prípadne nejaký klub, či bude zapojený. Áno, plánujeme, už budúci týždeň v utorok budem mať aj s jedným našim dobrovoľníkom webinár k súťaži Junior Internet, takže to bude trošku zasa do IT, informatiky a možno vzdelávaní nielen o informatike, ale o ďalších nejakých schopnostiach, zručnostiach, takže pripravujeme aj nejaké ďalšie takéto témy. Ja by som sa opýtal možno kolegov, ktorí sú na Facebooku online, či máme možno nejaké otázky tam, alebo máme túto v Zoome nejaké ďalšie. Na Facebooku je otázka jedna. Mohla by som sa spýtať Janka, čo si myslí Janka o momentálnom stave detských vedecko-populárnych televíznych programoch? Či sú napomocné pri motivovaní detí na vedu, alebo skôr nie? Ja si myslím, že každý ten program, možno všade sa dá niečo nájsť, ale priznám sa, že asi až tak nesledujem veľmi televíziu, alebo popravde, ja som nenašla v našich televíziách nejakej veľa inšpirácie v tých vedeckých programoch. Myslím si, že Česi sú na tom oveľa lepšie v tomto a tam sa dá nájsť viac tej inšpirácie.
A ja som mala asi šťastie na ľudí, aj teda mám šťastie na ľudí a teda mám aj v radoch českých kolegov veľa priateľov, ktorí ma často dokážu inšpirovať a podelia sa o inšpiráciu aj so mnou. Takže toto ja veľmi rada a často využívam a za to som im veľmi vďačná. Ale čo sa týka televízie, tak myslím si, že tam je veľký priestor, aby sa to dalo možno trošku zmeniť. A možno, že je teraz na to aj vhodná doba. Ja som spomínala kúzelnú fyziku. Kúzelná fyzika je pre nás jednou veľkou inšpiráciou. A takisto teraz momentálne sa to zastavilo, pretože je to pán, ktorý robí popularizáciu vedy na školách. Ale keďže je teraz taký stav, aký je, takisto tie vedecké brlohy, to je práve taká popularizácia vedy medzi deťmi. Ale to všetko sa teraz zastavilo, to prechádza to do online priestoru, čo tiež si myslím, že ja aj sama netočím nejak tie videá, pretože nechcem, aby tie deti sedeli pri počítači a pozerali sa na to, ako ja robím pokusy. Tak ja verím tomu, že celé to prehrmí a že zase sa dostaneme do kontaktu a budeme tie pokusy robiť tak, ako predtým a hlavne budú ich robiť deti, že ich nebudem robiť ja. Lebo nejde o to, že aby som ja pred videom urobila pokus, oni si to pozrú, ale samozrejme doma možno nemajú na to podmienky, alebo určite nebudú v obývačke prelievať vodu. Takže farbiť kapustovou vodou sedačky. Takže fakt sa to nehodí. Niektoré veci sa nehodia, aby sa to robilo doma. Ďakujeme. A nám sa tu do diskusie v Zoome hlási Marta, takže Marta, ja vám povolím zapnutie mikrofónu a budeme veľmi radi, ak možno nejaký poznatok alebo otázku položíte, takže nech sa páči, mal by vám ísť zapnúť mikrofón. Alebo ak nepôjde, tak nám kľudne napíšte otázku do chatu. Zatiaľ prečítam teda ďalšiu. Hovorili ste, že učíte bežné deti. Všade sa nájdú deti snaživé a tvorivé. Ale ako motivujete tých možno menej nadšených, ktorí ostávajú niekedy bokom? No práve tým, že my experimentujeme a experimentujeme v tímoch zvyčajne, tie týmy si buď deti vytvoria sami, ale keď vidím, že niekto ostáva bokom, tak ako píšete, tak vtedy ten tým vytvorím ja, alebo dokonca robím tak, že si žrebujú, ja neviem, napríklad farebné lístočky, alebo si vyberú nejakú fixku alebo niečo z nejakého balíčka a vtedy sa tie týmy vytvoria. A jednoducho v tom týme každý má nejakú svoju úlohu, takže takýmto spôsobom sa zapoja potom všetci. A nie je to ťažké ich na to namotivovať, pretože naozaj tie malé deti, ich to baví. Oni si neuvedomujú, že sa niečo učia vôbec, majú pocit, že sa hrajú, že idú robiť pokusy, takže sa hrajú, ale časom vlastne zistia, že sa pri tom niečo naučili. Tak ako hovorili chalani, že vlastne na tom druhom stupni oni potom zistili, že aha, to sme robili a to je vlastne tento nejaký jav fyzikálny alebo chemický. Aj keď na tom prvom stupni ja im to stále vysvetlím, ale nikdy to nie je tak, aby som im na tabuľu písala nejaké vzorce, ja ich možno ani neviem všetky, alebo vysvetľovala nejaké úplne dopodrobná pravidla, to nie. Ale vždy sa im snažím aspoň ten základ povedať, aby si to vedeli spojiť. A ono fakt nie je ťažké nájsť, lebo kamkoľvek sa otočíte, tam je nejaká veda, takže len to treba vidieť. Marta nám napísala taký poznatok možno z jej strany. Minulý školský rok som aj ja mal krúžok Mladý bádateľ. Deti to veľmi bavilo, takže naozaj je o to záujem. To súhlasím, takže kľudne ešte vás vyzývam, ešte tu budeme pár krátkých minút, takže ak máte niečo, nejakú otázku, kľudne sa zapojte, napíšte nám. Máme niečo možno na Facebooku, opýtam sa. Zatiaľ nie, ja len dodám, že otázku, ktorú som čítala, tak položila Miška Brchnelová, naša víťazka z Festivalu vedy a techniky, ktorá momentálne študuje v Holandsku. Tak ju pozdravujeme. Medzi tým nám prišli ešte nejaké, takže robíte v rámci školy aj také aktivity, kde staršie deti vysvetľujú menším?
Áno, to sa nedostalo do našej prezentácie. Minulý rok v rámci Týždňa vedy sme mali veľkú akciu, volala sa Vedeckáreň. A vtedy to boli piatáci. Mali pripravené stánky, kde naozaj to bola obrovská akcia, vysvetľovali pokusy celej škole, žiakom celej školy. To bolo 500 detí, naša škola má 500 detí, takže naozaj sa prestriedali všetci na tých pokusoch. Mali sme to v telocvični, príprava bola náročná, ale fakt to stalo za to. My sme mali vtedy aj projekt z SPP, takže sme si mohli nakúpiť pomôcky, lebo vtedy bola veľká spotreba, ja neviem, farieb potravinárskych a všelijakých takýchto vecí, peny na holenie a podobne. Soli. Takže sme naozaj mali v tomto úplne nezviazané ruky. A to, tam bolo veľmi zaujímavé, ako aj tí osviata, ktorých zmotivovať a pre niečo natknúť je dosť ťažké a nehovoriť o tom ešte, keď to hovoria malé deti. Takže to bolo úplne skvelé. Že oni fakt tam sa zdržali a zabavili a riešili tam strašne veľa vecí. A tam sme mali možno 20-30 pokusov rozložených po celé telocvične. A mali sme tam veľa detí, to bolo veľmi pekné. A bolo to vlastne v rámci Týždňa vedy, že sme mali noc výskumníkov, mali sme potom túto akciu, že fakt to bolo také tematické. Ďakujeme. A pýtate sa ďalej na certifikát, či je možné ho získať, takže ak budete potrebovať takýto certifikát do účasti, tak vieme vám ho vystaviť. Buď vám pošleme zajtra nejakú inštrukciu, ak by vás bolo viac, aby sme to zvládli, takže dáme vám vedieť, akej forme sa môžete o ňoho vlastne prihlásiť. Píše nám tu ďalej Pavlína, aj hokus pokus robím a tak rozširujem učivo a robíme aktivity, ktoré sme nestihli na hodine. Okrem toho učí v malotriednej škole a krásne vidno, ako starší vysvetľujú pokusy, ktoré už prežili v nižších ročníkoch, takže tiež majú dobré skúsenosti s takýmto rovesníckym vzdelávaním. Tak opýtam sa ešte možno na posledné otázky, ešte nám prišla teda jedna. Na fotkách bolo vidieť postery. Robíte túto formu len na súťaže Amavetu alebo aj na iné podujatia? Je forma postera pre menšie deti vhodná? Čo sa týka súťaže, tak len pre Amavet, ale napríklad sme postery využívali, viem, že to využívali žiaci na biologickú olympiádu, ale dá sa to pripraviť, alebo my to bežne využívame aj v triede. Ak máme nejakú dlhodobejšiu tému, tak vlastne na ten poster si môžeme dať nejaké výsledky. Alebo ak sa, ako špeciálne na súťaž sme sa s týmto nepripravovali, ale mnohokrát veľmi zjednoduší život ten poster, pretože napríklad keď sme boli na pohári vedy, nemali sme ten poster so sebou, ale mohli sme mať a bolo by to asi fajn, pretože tam sme mali presne predpísaný rozmer stola a nemôžeme použiť viac priestoru, za to sa strhávali body a tam je to naozaj veľmi striktné, že tým, že je tam 24 perfektných tímov, ktorí prídu úplne pripravení a odhodlaní vyhrať, tak všetko sa ráta. Takže naozaj sme mohli využívať len ten priestor na tom stole, takže tam si sa nám poster veľmi zišiel. A myslím si, že ak by sme sa niekedy tam ešte dostali, tak je možné, že to takto budeme riešiť. Jasné. Ale myslím si, že poster ako taký sa dá využiť aj na bežnú prezentáciu možno projektov, ktoré robíte na hodinách. Myslím si, že to je veľmi praktická pomôcka. Aj pre tých menších. Áno. Máme otázku z Facebooku, poprosím kolegov. Moja otázka sa nie. Uvažujete o tom, že by ste svoje skúsenosti aj spísali a sprístupnili iným? Áno. Ja som si to plánovala, keď bol prvý lockdown, že teda, že koľko mám času, že konečne to spíšem, lebo mám to... Ja to mám v podstate popísané kade-tade. Treba to tomu dať nejakú formu a spraviť to. Teraz hrozí druhý lockdown, takže je druhá šanca, ale áno, musím sa k tomu dokopať. Jednoducho, mám tých aktivít dosť veľa. Tým, že som minulý rok učila prváčikov a to učenie potom online bolo zaujímavé a ja som sa tiež to musela vlastne naučiť, nikdy predtým som to nerobila, tak ako všetci.
Takže potom som sa viac sústredila na to, ale áno, plánujem to spísať a možno s niekým vydať. Chcela by som to. Takže vidím, že je o to záujem, tak asi je čas naozaj. Tak radi potom prezdielame. To boli zrejme posledné otázky na dnešok aj na sociálnych sieťach, aj tu v Zoome, takže všetci nás pozdravujú, posielajú ďakovné nejaké pozdravy, takže Janka, bolo to naozaj trefné, dobrá téma, ďakujeme ti, že si bola ochotná takto pozdieľať svoje skúsenosti aj za maveťackými súťažami, aj s všetkými ostatnými aktivitami, takže ja by som sa takto rozlúčil a opäť vás pozval na ďalší webinár, ktorý bude budúci týždeň v utorok a bude o informatike a možno nie len o nej, ale aj o ďalších skúsenostiach, súťažiach a aktivitách, kam možno zapojiť žiakov skôr druhého stupňa základných škôl a potom aj tých stredoškolákov, na ktorých ste sa pýtali. My vám po skončení alebo zajtra pošleme aj taký krátky dotazník, kam nám môžete poslať ďalšie tipy, možno témy, o ktoré by ste sa zaujímali, o ktorých by ste chceli vedieť viac, prípadne sa zapojiť do diskusie. Takže ďakujem vám veľmi pekne za účasť a prajem ešte pekný zvyšok večera. Dovidenia. Ďakujem. Ďakujem a ja pozdravujem všetkých. Ďakujem.